Dobrý deň. Pán Boh daj aj vám, Pane Bože, aká vzácna návšteva. Nech sa páči ďalej. Ďakujem. Neprišiel som k vám na návštevu, ani na žiadnu besedu. Prišiel som vám povedať, aby ste viac môjho syna do vášho domu nelákali. Ja som ho pre vašu dievku nechoval. Ona nech si hľadá seberovné. My sme tu známosť nezačali, ani si jej veru nežiadame. Ja si viac vážim svojej poctivej chudoby, ako vášho prekliatého majetku, po ktorom slzy ukrivdených tečú. Ale Ondrej, nezačínaj. Čože, tisícohnilý? Ja som svojej dcére povedal, že tú známosť trpieť nebudem a že ju nestrpím. A že jej radšej pohreb vystrojím, ako veselie z podolského synov. Pani netáraj, aby ťa Pán Boh nepotrestal. Ja som chudobný človek, žijem z práce svojich rúk a po vašom bohatstve netúžim. Ale Ondrej, Radšej svojej dcére prikáž, aby si vyvolila seberovného, keď sa chce vydávať. V mojom dome miesta pre nemá. Ja už som svojej dcére zakázal stretávať sa svojím synom. A vôbec, my dvaja tu nemáme čo vyjednávať a ty tu nemáš čo hľadať. Prosím, nech sa páči, ber sa. Robia na nič hodný. Ešte ma vyženie z domu. Ale počkaj, veď on to obaluje.